Je útorok 25. január, na rade sú krátke správy. Premiérka Anna Brnabičová a ministerka pre európsku integráciu Jadranka Joksimovičová sa dnes v Bruseli zúčastnili na schôdzi Rady pre stabilizáciu a pridružovanie Srbska s Európskou úniou. Pozornosť upriamili predovšetkým na všeobecný pokrok v prístupovom procese Srbska, realizáciu vnútorných reforiem a zlaďovanie s európskymi zákonmi. Pripomenuli, že Srbsko v decembri otvorilo kláster 4 a na otvorenie v tomto roku je pripravený kláster 3 s 8 kapitolami o konkurenčnosti a inkluzívnom raste. Na schôdzi boli predostreté priority, ktorým by sa Srbsko malo venovať v budúcom období, a rokovali aj o zahraničnej a bezpečnostnej politike našej krajiny, o regionálnej spolupráci, dialógu Belehradu a Prištiny a všeobecnej situácii na Západnom Balkáne. Brnabičová sa stretla osobitne aj s predsedom výboru pre zahraničnú politiku Európskeho parlamentu Davidom McAllisterom, vysokým predstaviteľom Európskej únie Josepom Borrellom a komisárom pre rozšírenie Oliverom Varchejim. Návštevu Bruselu premiérka ukončila schôdzou s novo vymenovanou predsedníčkou Európskeho parlamentu Robertou Metsolovou. O nenávratnú finančnú pomoc vlády v hodnote 100 eur do dnešného dňa požiadalo vyše 968 tisíc občanov vo veku od 16 do 29 rokov. V rozhovore s ministrom financií Sinišom Malým povedali, že ich využijú na kúpu kryptovalút, kníh, na rôzne kurzy či prihlášky na prijímacie skúšky, ale aj na výlety, cestovanie, alebo ich priložia k usporeným peniazom na niečo drahšie. Minister zopakoval, že mladí sa môžu prihlásiť do nedele 30. januára a s vyplácaním finančnej pomoci sa začne 1. februára. 10. februára pomoc môžu očakávať všetci dôchodcovia, ktorým vláda prisľúbila 20 tisíc dinárov nenávratnej pomoci. Tohto kalendárneho roku môžu ženy nastúpiť do starobného dôchodku vo veku 63 rokov a 4 mesiace namiesto 63 rokov a 2 mesiace, čo platilo pre rok 2021. Potrebný počet odpracovaných rokov ostáva nezmenený, a to je minimálne 15 rokov. Pre mužov nie sú žiadne zmeny, do dôchodku môžu ísť v 65. roku života, rovnako s minimálne 15 odpracovanými rokmi. Nezmenilo sa ani pravidlo, podľa ktorého muži aj ženy môžu ísť do dôchodku po 45 odpracovaných rokoch bez ohľadu na vek. Podmienkou však je, že im zamestnávatelia počas 45 rokov pravidelne platili odvody. Počas minulého týždňa, odkedy začalo dynamické testovanie na rýchlej železničnej trati Belehrad-Nový Sad, spozorovaní boli niekoľkí nezodpovední jednotlivci, ktorí prechádzali cez koľajnice na miestach, kde to nie je povolené. Infraštruktúra železníc Srbska upozorňuje občanov, že na rýchlo trati je pre chodcov a autá zákaz prechádzania cez železničnú trať na nedovolených miestach. Nepovolaným osobám je tiež zakázaný akýkoľvek vstup a prechádzanie po nástupištiach a okolo koľajníc. Dôvodom je dynamické testovanie, ktoré začalo 17. januára. Na trati sa realizujú skúšobné jazdy nových vlakov spoločnosti nemeckých železníc Deutsche Bahn Systemtechnik a vlaky môžu ísť rýchlosťou až 200 km za hodinu. Testovanie prebieha po fázach na všetkých častiach trate a bude trvať do 4. februára. Mladíci narodení v roku 2004, ktorí tohto roku dosiahnu plnoletosť, a tiež starší muži, ktorí to doteraz neurobili, sú pozvaní, aby sa zapísali do vojenskej evidencie. Ministerstvo obrany vo vyhlásení vysvetľuje, že zápis do evidencie neznamená, že sa mladík povoláva do vojenskej služby, ale je to všeobecná povinnosť definovaná zákonom. Mladíci si túto povinnosť plnia kontaktovaním príslušného strediska Ministerstva obrany miestnej samosprávy. Na verejnú výzvu sa možno ozvať do 28. februára, po čom budú rozoslané osobné pozvánky na jednotlivé adresy. Do predaja sa dostali zbierky úloh zo srbského, respektíve materinského jazyka, matematiky a zbierky pre kombinovaný test určený na prípravu úsmakov na záverečnú skúšku. Ústav pre hodnotenie kvality výchovy a vzdelávania a školského prehľadu ich vydal v srbčine a v jazykoch národnostných menšín. V každej zbierke je 450 úloh rozvrhnutých na základnú, strednú a pokročilú úroveň a sú tam aj riešenia týchto úloh. V kníhkupectvách v celom Srbsku si ich od dnes možno kúpiť za 970 dinárov a v predaji sú aj testy zo záverečných skúšok z predchádzajúcich rokov.
Po ročnej pauze sa zajtra v divadelnej sále v Starej Pazove od 19. hodiny budú udeľovať plakety Svetlosť, najvyššie ocenenie v našej obci v oblasti kultúry. Odmenení budú aj jednotlivci, aj kolektívy. Nútená pauza vznikla v dôsledku koronavírusu. Vlani sa niektoré súťaže nekonali, alebo sa konali online formou, prípadne aj naživo osobne, ale s ohraničeným publikom, povedal Petar Neranžič, tajomník Zväzu ochotníkov Stará Pazova. Najväčšie úspechy dosiahli recitátori, folkloristi a výtvarníci. Udelených bude 20 bronzových plakiet, 13 strieborných, 6 zlatých a 2 ocenenia za dlhoročný prínos v oblasti kultúry. Udelenie plakety Svetlo zorganizujú Zväz ochotníkov a Stredisko kultúry Stará Pazova. V stredu bez slnka, oblačno po celý deň a teploty sa budú pohybovať od 2 stupňov pod nulou do 2 stupňov nad nulou. Mierny vietor pocítime priamo zo západu. A spomenieme ešte meninových oslávencov. Dnes je v kalendári meno Pavel, zajtra Svetoboj a Tamara. To už bola na dnes posledná informácia. Ďakujeme za priazeň. Majte sa pekne.